nájdete kráľa kráľov. Nájdete kráľa kráľov, Ježiška malého pána pánov. Mestečku Betlehem, jastička na slame. Leží nás spasiteľ narodený, podobnej Vienuška požený. Pojavite sa, pozbierajme, Ježiška navštíviť nemeškajme. Vítajme, môžeme a čo máme, najlepšie dary mu odovzdáme. Ježiško, Spasiteľ náš, starý zrodený náš Mesiáš, Ty si nás požehnal do svojej slávy.